Takže máme 21. júna 2013, sme nabalení, nachystaní a odchádzame na v poradí, ani neviem koľký už, Privinďacký zraz. Nejaké mudré reči? No, to je zapadlo. Ďalšie mašiny, ďalší motorkári a takto vyzerá ten stolník, no je to také trochu horšie, ale zápasno. No a to je tá chatka. A na stanoví, že on si vylezený spalím rumánom, vyzískanom, záchakov. No a druhou naše mašinky. No, to je komu, že nám nezapačujem. ¿Dónde fue? Hola, Gary. Esto no es extremo de publicidad. Ty riada veselá kopa, pravda? Jak on zadekal. Riade zabávaš spoločnosť. On zadekal. Poďme nám niečo veselé. Tak neviem, Bobka začal. No tak už od nieka začne. Tak dobre. Po moste, poraz vieku, ide muž. Áno, no a ďalej? Práve ho prepustili z robov. Nemá nič zašetrený, má žiadny príjem. Doma ho čaká nemocná žena a 3 nemocné deti. Všetci majú túrezlu, zomierajú. Áno. A ten muž ide, preskočí za brave, skočí do vody. No áno, a tá voda tak vyšplachla. Janči, už sa tešíš na výjazd? Však teraz sa vyráža, tu máme vedúceho. Vedúci. Kde sa máme zraziť? Kde sa kumulujú? Dole? Jo. No, dole to. To je sila, ten ešte nafúka, ten má ešte promile. Dáme sa na výjazd, je to v plnom prúde, ľudia sa zriezajú dole, ideme tam za nimi a ideme podniknúť sobotnejší výjazd do jadrovej elektrárne. Neviem aké, ešte uvidíme. Tak sa tešíme. Moje hyje a diaľnice sú krvavé, hlavne, že som z Turej. Za 20 minút Trnavé, kone moje hyje a Prilba patrí k výbave, hlavne, že som z Korej. O 15 minút v Ilave hrala, chlastala ako Zeppelin, radil 1, 2, 3 medzi plyn, spravil 4 diery na výfuk, nech to dáva kurva riadny zvuk, až do nedele, do nedele, do nedele, do nedele, do nedele, očo. Kone moje hyje a diaľnice sú krvavé, hlavne, že som z Turej. Za 20 minút Trnavé, kone moje hyje a Prilba patrí k výbave, hlavne, že som z Korej. O 15 minút v Ilave
minú trnavé kone moje hije. A príľuba patrí k výbave, hlavne, že som skorej. O 15 minút vylave a you got the blues, I disease. To je video. Aj tak budeš vyzerať tak, ako vyzeráš. Ty nemyslíš, že sa vylepšíš. No, môžeme. Už môžeme? Áno, už môžeme. Můžete se kouknout na nejstarší most v Čechách, je starší ještě než Karlov most. A tak dom tak deti sú na prechádzke cez centrum na exkurzii, školný výlet. Tak se vrátíme normálně tady k tomu mostu, který ještě na mostě nešel.
tady zpátky, to se ani nezájmem, my se přijedeme pak máme. Potichu. Když pojedeme, tak potkáme jako mě. Hurá, hurá, hurá. Nech žije paní Horáková. Ale klima, že? Investiční záměr na výstavbu druhé československé jaderné elektrárny. A tehdy na té české straně byly vytipovány 3 lokality. Byly to Blahotovice na Ostravsku, jestli tady někdo z Ostravska. Dále to byly 2 lokality tady v jižních Čechách. Malovice a Temelín. Aha, někdo udělá cestu. Kdyby nevyšli, tak já vám ještě dám dole na ruce. To je dobrý. To je červý. Tohle jsem úplně 100% nepochopil. Ani já. Neurčitě, podle toho, jak běhá. Pole to si zlomil, kde nebráš padl na motorku. A zase Temelín, to nabití energiou. Palino, ako sa ti páčila exkurzia? Paráda, som úplne taký Si vzdelanejší človek? nabitý a normálne... Ti svietia uši. No lepšie sa mi teraz myslí. Na to si myslel. Ako môj zdravotný stav sa zmenil. Ja si myslím, že motorka ti pôjde lepšie, bude menej žrať, lebo bude čerpať energiu z teba. Už to tam idem dať. To som neukradol, to som dostal, hej. A ja mám také. Ukážte. A vidíš, aký je nabitý? Motorka bez naštartovania ide. Dobre, pokračujeme do kempu. Takže ty už jsi v červených, on je v začátku zelený. A tam je zralejší. Kuk do kamery. Čakaj, musíš brát ty hlavy jako aktuálně najednou. Čo točíš? Teba. Povedz nám niečo k dnešnému výletu. No najkrajšia jazda bola tak 30 minút. Ja si tiež myslím. Takže máme tu koncozrazovú opekačku. Ideme opekať špeky. Palino nám to už pekne náražne napichuje, chystá to. Pozrite, aký je to šikovný chlapec. Človek by aj nepovedal, že je z mesta. Palino nie je zlý človek, on je šikovný. Však hovoríš. A ďalší účastník nám tu v kuchynke nám Maťko chystá zeleninku. Tady. Čap, čap. Cibulku máme. Rajčinky máme. Bude nám super. Už aj pivko sa za chvíľu donesie. Dúfam, že to načapujú do tejto.
Do termosky. A takto si tu hovieme. No čo, Duško, aj povedz čo? Nejaký koment do toho. Tak a máme tu večernú pohodu. Opekáme si špekačky, ktoré sme nakúpili v miestnych obchodoch. Tak, točíme ďalej. Tak na zdraví! Točíme? Tak na zdraví! Na Nikto nič nejde, no moc zdraví! Čau, čau. Čau. Dáš si aj ty? Asi ne. Vojde aj neublíž. A to se dneska rozjížděl. Včera to bylo takový nějaký vstať. Chvíľku, ja Ne, počkej, ještě ne. To je jak cukrík, ten medikament. Cukrík. Pojdi do těla mého a nenarob tam nic zlého. To ani neškrapne. To je jak cukrík. Pohoda, jak sa patrí. Chlapci, za tu matonku vám velmi děkuji. Bylo to velmi dobré, ale stačilo.